Na deň prevencie týrania a zneužívania detí sa na základnej škole s materskou školou Hurbanova uskutočnilo podujatie s názvom Aby bolo deti lepšie počuť, ktoré po 10. krát sprevádza tento deň hlasným rytmom bubnovačky. Do bubnovačky sa zapojili školy z celej Slovenskej republiky a z Česka. Rozhodli sme sa zapojiť našu školu do tohto podujatia, lebo má krásnu myšlienku toho, aby hlas detí bolo počuť a aby sa aj o deťoch, ktoré nemajú také pekné podmienky ako možno deti na našej škole, dostalo sem slovo. Základná škola s materskou školou Hurbanova sa zapojila do podujatia na deň prevencie násilia, ktoré deti prežívajú doma. Symbolicky to dáva hlas deťom, ktoré sú často nevidené a nepočuté. November je mesiacom viacerých významných dátumov v oblasti práv dieťaťa. 18. november je Európsky deň ochrany detí pred sexuálnym vykorisťovaním a zneužívaním, 19. november je Svetovým dňom prevencie týrania a zneužívania detí a 20. november je Svetovým dňom detí vyhlásený organizáciou UNICEF. Organizácie pôsobiace v oblasti ochrany detí pred násilím práve preto bubnujú v novembri, aby bolo detský hlas lepšie počuť. Komu sa môže zdôveriť? Asi mojej najlepšej kamoške a možno aj rodičom a možno aj psychologičke tu na škole. Rodičom, kamarátom, učiteľkám, svojmu kamošovi najlepšiemu. Mojej najlepšej kamarátke a aj rodičom, pretože mi vo všetkom pomáhajú, keď sa mi niečo stane, takže asi im. Môže sa zdôveriť svojim kamarátom, lebo proste ich poznám a dôverujem im. Tak jednoznačne máme, lebo je to môj najbližší človek alebo otcovi. Rodičom a kamarátom, lebo im dôverujem, im verím, že nepovedia moje tajomstvo. No tak rodičom, starej máme, starému tomuto, alebo nejakým môjim spoluhráčom z FOMATu. Učiteľom, pretože si myslím, že sú najbližšie od rodičov. Touto reportážou chceme povedať, že násilie detí nebudeme len tak prehliadať len preto, lebo nás sa to netýka. V popisku tohto videa taktiež nájdete linky, cez ktoré sa môžu tieto deti obrátiť na špecialistov v tomto odbore. Pre Klapka TV Juraj Harry Majer a Johana Škorpíková.